Problém, že kto má komu za čo platiť, tak raz už sa riešila aj v Prešove na trolejbusovej zastávke, lebo tam bola jedna veľmi pekná slečna a prišiel pán, ktorý momentálne vtedy nemal domov a hovoril jej asi takto: slečna, vyspali by ste sa so mnou za 200 eur? A slečna povedala mu: dovolte. A on povedal: no ale ak by ste si to rozmysleli, bol by som rád, lebo ja tých 200 eur veľmi potrebujem.